napiš tam ještě klobáska. Napiš tam prosím ta klobáska domáce. Napiš domáca klobáska. Ježiš, ja sa nenajeme ani. Domáca klobásku napíš, prosím ťa, domácu klobásku. A napíš tam štiplavú. Štiplavú. Ale, napíš tam ale. Ale. Dietu. Ale. Dietu. Výborné. A napíš tam bez zátvorky, maďarskú. Ký maďarskú, výborné. A do zátvorky do také malej štvorcovej. Napíš tam, napíš ale maďarskú kečkemet. Čo tam napíšeš kečkemet, máš? Výborné. A ešte jen prosím, povedz Hungari, jeden kus. Hungari, jeden kus. Kusy. Ešte mi zabudí kúpiť kľúč a kautu. Ježiši Maria, USBčko myslíš? Ešte kautu, toto je kauta. To je karta a USBčko som tam napísal, dúfam. Máš USBčko? A DVDčko? Kartón, napíš kartón DVDčie. Napísala si? Výborné. Prosím ťa, a počítač nový sme si nemali kúpiť? Počítač nový nekúpime si? Kúpim. A jaký? No taký, no. No a napíšem Celetron? Dobre. Napíš Celetron, máš napísané? Celetron. A dvojku? Dvojku. Ty, môžem, a... podľa mňa, ale ty si nenapísala ešte pamäťovú kartu. Máš tam pamäťovú kartu? Už mám. Máš? Túto dole. Dvoj mega? Dvoj mega, výborné. A prosím ťa, ešte keby si dalo spojovací kábel. Spojovací kábel. Fantázia. Fantázia. Prosím ťa, a dierovačku? Áno. Dierovačku tiež? Máš napísané? A už máme sečko zapísané. Ježiš, no tento roh ešte tam by si vieš čo mohla dať? Čo? Tuto dole? To by si mohla dať software. Napíš software, čo to napíšeš? Software a ešte hore nad tým hardware. Máš hardware? Toto mám. No, ja ti ho, aha, dobre. A jakú má kapacitu? No dobrú. Dobrú? Tak to ok, dobrú to úplne stačí. Prosím ťa, máme toho dosť? Máme toľko peňazí? Koľko máme ešte na účte? To je všetko zapísané, čo chceme kúpiť. Dobre, a máme toľko peňazí? Máme. Koľko máme na karte asi tak zhruba? Máme 100. 100 máme? Určite? A nevyberala si medzi časom? No a na čo si si kúpila mi, povedz, prosím ťa? Šaty asi, si myslím. Za šaty som si kúpila. No dobré, ale som povedal, že nemusíme mi dať na šaty a kozmetiku. Si si kúpila kozmetiku nejakú, že? Som zabudíme na no, šaty. No na šaty a teraz čo keď nemáme ani na ten počítač nebudeme mať? Ja šaty, a jaké, letné alebo zimné? Letné, dobre, a jaké, volánkové? Prosím ťa, a mne topánky, keby si ešte jedný napísala tam? Napíš. Topánky. A napíš kozačky. Kozačky, áno. A mne napíšem domové. Jaj, domové, aha. Ale ešte ružové by mali tam byť. Ružové, dobre. Ja nemám plavky. Ani ja. Ježiš, napíš plavky mužské. Plavky mužské. A ženské. A ty chceš dvojdielne alebo jednodielne? Ja som jednodielne. Jednodielne. Napíš jednodielne. Jednodielne. A napíš pásikavé. Pásikavé. A ty chceš aké? Ja by som chcel kaki. Kaki šaty. Kaki šaty, áno. Dobre. Napíšem. Výborné. A šampón si tam dala, dúfam. Šampón máš? Áno. Dobre, a to je, počkaj, šampón, ale... Ty si napísal malý, veľký šampón chcem. Ale ja som napísala veľký. Ja aj veľký, som si odtiaľ toto zle vidím. A napísal...